Poďme si vyskúšať virálny drink od Red Bullu, ktorý teraz momentálne na TikToku vyletel extrémne. Najprv samozrejme taste test. Bez nejakej smotany, že? Tak je to sladké, no, čo už. Nepijem energetiáky vôbec. Tak pre mňa je to 10 z 10 tým pádom, že ja pijem energetiáky. 6-10. 6? No, celkom v pohode. Tak čo som ja videl podľa videu, najprv by sa tam malo dať kúsky ľadu. Tak čo, daj tam polovicu. Veľmi ma to baví, vyberať takto ten ľad. Vidím. Hej, Ty to užívaš úplne. a presne, úplne. Tak Do polky. do polky. Viac menej tam by to malo byť ten Red Bull, jak tá smotana. Teraz, aby to bolo že nejako pekné. Tadá. A nezgrslo sa to. Je to dobré. Miaž. Nechodí ti to? Počkaj. Neviem. Divné to je veľmi. Nie je to zle, ale nedal by som si to, že ešte raz. Je to také, že kyslé. Kyslé je to dosť. Toto je iced vanilla berry. Ja by som to viac menej odporúčal zo Sakura, cherry Sakura. Niektorí ľudia si to dávajú pred fitkom a potom vo fitku idú na záchod z toho. Tak teraz finálne eat or pass. I would say pass. Pass. 5 z 10 by som tomu dala.